Po dlhej pauze sme tu opäť s ďalším magazínom, aj keď trochu netradične bez nášho moderátora Pavla. Pripravili sme zostrihy toho najzaujímavejšieho, čo sa doteraz v jarnej časti odohralo. Poďme teda na to. Začíname zápasom medzi týmami Tak určite a Sebranka. Do prvého polčasu bol zápas celkom vyrovnaný, v tom druhom už domáci zapli na plné obrátky. Po dvoch góloch sa blísli Netík a Teslík. Na konci stretnutia sme ešte odchytili vyčerpaného organizátora ligy Michala Daniela, ktorý hral za TJ Sokol Plán B. A čo odkazuje všetkým hráčom? Hráčom odkazujem hlavne veľa síly, energie, aby sa zabavili pri futbale, aby si užili atmosféru, aby sa všetci tešili na vyraďovaciu časť. A musím podotknúť, že sme si vedomí taktiež chýba nedostatkov tejto ligy a pracujeme silno na tom, aby do ďalšieho roka sme všetky odstradili. Za káder Pobrežia Slonoviny nastupuje aj 23-ročná Dorota Žigová. Chceli sme sa o nej dozvedieť niečo viac. Jak dlho hráš fotbal, nebo od kolika? Asi od 13 rokov. Kto ťa k tomu přivedl, sama, nebo niekto? Och, starší bratov, tak asi to. A jak ses tady dostala ke klukom, do týmu? No ja som ich vlastne poskladala dokopy, lebo ich poznám všetkých tak z Intraku, zo Žiliny a poskladala som dobrý tým. Takže si kapitán? Už nie som, pretože na to nemám čas, teraz som hrala iba tretí zápas za túto sezónu. A jak se cítíš, vlastně ty jsi jediná žena vedená na soupisce v celé soutěži? Máš třeba pocit, že tě měří jinak? Soupeři, rozhodčí? No, když jich prvýkrát kopněm, tak potom už začal kopat i mě, takže myslím, že je to v pohodě vyrovnané, neberu mě nějak jinak. Super, tak dík moc, ať se ti daří. Děkujem. Pozdný zber vyhrál nad Spartou 1-5. Svoj víťazný tým nám představil jeho kapitán Tomáš Beránek. No, my spolu hráváme už čtvrtým rokem, takže se s klukama známe docela dobře a už víme, co kdo od koho má čekat. A tak to docela ty góly se snažíme kombinovat do prázdné brány. Jako, ale, no, ti golmani jsou dneska kvalitní, takže je potřeba to takhle vykombinovat. Soupeř to určitě nebyl těžký, ani lehký, ale hráli kluci bojovně, oni se sešli v malém počtu, my jsme měli určitě výhodu v tom, že jsme měli střídání. Zodpovědně jsme přistupovali k hráčům a dneska nám to tam aj padalo výjimečně. Na jaře se nám docela daří, už máme 3 výhry. Teďka jsme inkasovali první gól, což je škoda, protože golman měl donést za 3 výhry, za 3 nuly měl donést půl litra, bohužel se tomu vyhl. Snad ho nějak přikecáme, aby to i tak donesl. Pozrime sa teda, ako na tom stojí jednotlivé týmy vo svojich tabuľkách. V skupine A vedie jednoznačne Imperium so 7-bodovým náskokom a zápasom k dobru pred namlsanými cukrármi. O tretiu priečku sa bijú až 4 týmy, ak si však udržia formu, do play-off by sa mali dostať všetky. Poslední špekulanti boli zo súťaže diskvalifikovaní. V skupine B sú lídrami hráči týmu Četnej, ktorí rovnako ako Imperium ešte doteraz neprehrali. Posledné postupové miesto do play-off zatiaľ drží Sparta, tabuľka je však veľmi vyrovnaná a očakávame strhujúce zápasy o postup do vyraďovacej fázy. Aj v tejto skupine skončil jeden tým, konkrétne posledný Masaryk International Football Club A. Snáď najnapínavejšia je posledná skupina C, kde sa o prvé miesto bijú The Invincibles, Valašský oddiel, Unistars Brno a Victoria's Secret. Na piatom a poslednom postupovom mieste sa za štvoricou tesne drží Lazio Rum, ktoré tiež bude musieť dávať pozor na dotierajúci sa B-čkový Masaryk International Team. Tak a to je od nás dnes všetko. Pred play-off, ktoré sa uskutoční v piatok 13. mája, sa v jednom magazíne ešte stretneme. Preto ostaňte s nami aj naďalej, lúčia sa s vami Michal Kuper a Pavel Golasovský. Majte sa pekne.